mamky, staré mamky a verím, že aj budúce mamičky, tak ako som vás pozýval dnes na rámci vysielania v miestnom rozhlase. Vítajte v sále v Mokruhu. Rozmýšľal som, čo povedať a tak som si povedal, nevymýšľaj nič, čo je vymyslené, jenom lepšie, keď už dobre, hovorí náš pán riaditeľ. A pomôžem si Milanom Rufusom. Modlitba za mamkino srdce. Keby som videl aj najsvetejšiu sničku, kde na zemi je toľko dobrých slov, zložila by som z nich modlitbu za mamičku. Veď ona je už sama modlitbou. Jej pohľadenie, jej úsmev i jej vrázka sú ako modlitba, čo do nej vložil Boh. Mama je láska, lebo aj Boh je láska. Pusto by sa nám žilo bez týchto dvoch. Kde som ju videl, odkaz sme si známi, usmiel sa stvoriteľ, keď stvoril srdce mami. On vedel dobre, že nemôže byť iná, pretože raz aj on jej zverí svojho syna. Študoval som, že odkedy sa slávi Deň Matiek. V rôznych kultúrach sa slaví veľmi dlho, ale ten Deň Matiek, ako poznáme dnes, 2. majová nedeľa, bol založený v roku 1904 na počesť Anny Rímsovej, ktorá bojovala za práva matiek. A v 1914 ju tento deň Woodrow Wilson v Amerike, nie že uzakonil, ale stanovil a odtedy ju slavíme. Ja len poviem jednu vec, mami, ďakujeme. Či už ste tu, či tak ako moja v nebíčku, za to, že ste. A dávam slovo pán riaditeľovi, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Dovolte aj mne, aby som sa prihovoril vám, mamkám, hlavne teda vám mamkám, a poprial vám k vášmu dnešnému sviatku hlavne pevné zdravie, trpezlivosť s nami, vašimi deťmi, aby ste sa starali o nás, tak ako doteraz sa staráte. No a my, teda so mnou na čele, s pánom starostom a končiac vašimi skutočnými deťmi, vám sľubujeme, že sa budeme snažiť byť lepšími deťmi, takými, aby sme vám vedeli pomôcť, aby sme vás nezagúcovali a aby ste z nás mali radosť. Dnes sme sa tu zišli z takých dvoch hlavných dôvodov. Prvým dôvodom je ten, že vaše deti vám chcú dať takýmto spôsobom darček, o ktorý to vidíte na pódiu. To znamená, že deti materskej školy sa vám predstavia najprv so svojím programom a následne po nich vystúpia žiaci základnej školy so svojím príbehom o 7 pozliadkách, takže máte sa na čo tešiť. No a druhý dôvod je ten, že chceme sa trošku aj my prezentovať ako škola pred obcov, pred verejnosťou, vlastne pred vami, domácimi. Tak verím, že sa vám to bude veľmi páčiť. Ak sa vám to bude páčiť, prosím, deti odmeňte potleskom, veľmi im to pomôže. A čo viac dodať na záver? Hádam len krásny kultúrny zážitok a príjemné popoludne. Chlapci, toto naše.
nami. Radšej si spolu zatancujme. Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj aj my. Nesmúcaj, nesmúcaj doba. Keď sa na símu, nechá každý perinu, perinu. Dievčenci, mňa už nebaví sa stále iba hrať. A čo by si chcela robiť? Chcel by som vedieť, za koľko rokov sa budem vydávať. Zavolaj na Kukučka, Kukučka, za koľko rokov sa budem vydávať? Táto, čo je za Kukučka? Zavolaj ešte raz. A my, dievčatá, buďme ticho a počúvajme. Kukučka, Kukučka, Jurečko sú chalani.
neviete nič robiť. Aj minulé som videl, ako všetko spadlo z rúk. Keď si varila odevu. Nepotrebujem vedieť variť. A zasa bude variť môj mužíček. To by musel vládnuť na hlavu. A ja mám také veno, ani neviete, koľko mám sukien. A
žabky a skákať viete? Vieme. Ukážte ako. Skáče žabka po plate, kúpime jej na gate, na aké, na také, na zelené strakaté, na aké, na také, na zelené strakaté. Skáče žaba cez mláky, kúpime jej na traky, aké sú, gate jej však ponesú, aké sú, také sú, gate jej však ponesú. A chcete sa hrať tak, ako sa hrala moja mamka? Áno, chceme. A kapu, dau, kapu, kava, keve, kapu, fundau, funde, kava, keven, duba. Teraz ja. Stojí vrba pri potoku, na nej si zvon. Na koho to slovo padne, ten musí ísť kola von. Už som hladný. Nemastené halušky dostali chuť na hrušky a v tej samej chvíli hrušky dostali chuť na halušky. Dohodli sa u halušky, šu, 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 halušky. Vy halušky, siete hrušky, a my hrušky, a halušky. Nemastené halušky dostali chuť na hrušky a v tej samej chvíli hrušky dostali chuť na halušky. Dohodli sa u marušky, šu, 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 hrušky. Vy halušky, siete hrušky, a my hrušky, halušky. Moja mamka niečo ma schovala do sena. Moja mamka niečo má, schovala to do sena, do sena. A to boli orechy, orechy, boli tak dva vechy. A ja som ich vyhľadal, keď som po ňom senoval. Čo sa to zhorí ozýva? Kto tam tak hlasno zavíja? Nie, deti, nie je to psík, ale je to kamoš vlčík. Čo sa to zhorí ozýva? Kto tam tak hlasno zavíja? Nie, deti, nie je to psík, ale je to kamoš vlčík. Kamoš vlčík žije v horách, nežije sám, žije v skokách. Vyzerá on ako psík, zabíjať je jeho zvyk. Kamoš vlčík si bije, zabíja on veľmi rád. Z rodičov sa opetúva, je to vlčík náš kamarát. Kamoš vlčík si bije, zabíja on veľmi rád. Z rodičov sa opetúva, je to vlčík náš kamarát. Kozliatočka moje malé, musím ísť teraz na pole. Mám tam veľa roboty.
Prinesiem vám čerstvú, sladkú, chrumkavú mrkvičku. Ale kým sa nevrátim, nie, že mi budete chodiť von z domu. Rozumiete? Pekne za mnou zatvoríte dvere a založíte závoru. A potom už dvere nesmiete nikomu otvoriť. Ani tebe, mamička? Ale, Capko, čo to táraš? Mňa sa to netýka, veď ako by som sa dostala domov? Mne samozrejme potom pekne otvoríte. A ako budeme vedieť, že je už potom a môžeme ti otvoriť? Otvoríte vtedy, Lízinka, keď sa vrátim. A ako budeme vedieť, že si sa už vrátila? Keď budem stať za dverami, Micinka, tak budete vedieť, že som sa už z poľa vrátila. A ako budeme vedieť, že si za dverami ty a nie niekto iný? Veď pozrite sa, či som to ja. Tak teda, ja naozaj neviem. Dvere nesmieme otvoriť, kým sa nepresvedčíme, či si za nimi ty. No ale kým ich neotvoríme, nemôžeme sa presvedčiť, či si za nimi ty. Joj, veď ty máš pravdu. Keby ste otvorili vlkovi, to by bolo strašné. A prečo strašné? Pretože vlk je strašný, ty hlúpa. A ako strašný je vlk? Strašne strašný. Však, mamička. Veru, má strašné ostré zubiska, na labách strašné pazuriska. Po chrbte ti prejde mráz, keď strašnými očami strašne zablízka. Kožuch sivý, strašne vypuznutý, strašne dlhý sivý chvost. Koho v lese prichytí, beda jeho duši. A vás by tiež raz dva zožral. Strašne sa bojím strašného vlka. Aj ty, mamička? Ja veru nie, mám strašne ostré rohy a on to dobre vie. Joj, už to mám. Dvere otvoríte len keď vám zaspievam pesničku. Kozliatočka maličké, otvorte, že mamičke, prinášam vám mliečko, sladkú mrtvu v kapsičke a na rožkoch na hlave čerstvé seno voňavé. Kozliatočka maličké, otvorte, že mamičke. Tak ako, pamätáte si pesničku? Pravda, že kozliatočka maličké, otvorte, že mamičke, prinášam vám mliečko, sladkú mrkvu v kapsičke a na rožkoch na hlave čerstvé seno voňavé. Kozliatočka maličké, otvorte, že mamičke. Dobre, kozliatka. No a teraz za mnou zatvoríte dvere na závoru a otvoríte len keď vám zaspievam túto pesničku. Áno, mamička. A nebojíte sa? Čoho? A predsa toho vlka. Nie, ale ty sa neboj, zahrám vám a bude nám veselšie. Tak, koza je preč. Len či ozaj, nevráti sa náhodou, musím sa presvedčiť. Tuto spoza kríčkou ju budem sledovať, až kým nezájde ďalej.
vlka. Kozliatočka maličké, otvorte, že mamičké. Mlieko nesie v kapsičke a vermienko v mrkvičke. Koza je moje meno a mám v hlave seno. Veru, že máš v hlave seno. Ak si myslíš, že nás oklameš, ty nie si naša mamička. Akože nie som, čo ma nepoznáte? Veď vám spievam pesničku, tak už nebudujte a rýchlo otvárajte dvere. Ty určite nie si naša mamička, veď ani pesničku nepoznáš. Akože nepoznám, veď som ju sám vymyslel. Teda vymyslela. No vieš čo, tak nám ju ešte raz zaspievaj a uvidíme, či si naozaj naša mamička. Kozliatočka maličké, otvorte, že mamičké. Ak mi neotvoríte, nakopem vás. Určite. Ty, že si naša mamička, nedaj sa vysmiať. Pesničku nepoznáš a keby si ju aj vedel, nás neoklameš. My mamičku poznáme aj podľa hlasu. Ona má pekný, tenučký a ty ho máš chraplavý a hrubý. Ty si určite vlk. Joj, zlý vlk, schovajme sa. Ale nebojte sa, hlúpučke, sem sa ten nedostane. A ty, vlčisko hnusné, hýbej preč od našich dverí. Počuješ? Počujem. Ty fifik mudrácky, veď ja ťa aj tak dostanem a potom mi za všetko zaplatíš. Kozliatka, poďte hrať. Akú robotu si mi doniesol? Pozri sa na moje hrdlo. Musíš mi ho ukuť tak, aby som mal tenký hlások. Celkom tenký a spevavý. A tebe je na čo tenký hlások? Idem do detského spevokolu. Musí mať tenký hlások, ináč by ani dvere neotvoria. Na staré kolená si sa dal na spev. Nič iné ma neuživí. A čo mám? Skapať od hladu? Kujuš, lebo ťa zjem. Dobre teda. Poďme si zahrať schovávačky. Žmúrim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schovaný, neschovaný, idem. Kde ste? Kde ste sa ukryli? Ja vás nájdem. Kde sú všetci? Nikto tu nie je. A tam vonku je možno zlý vlk. Mami, ja sa bojím. Chcem svoju mamku.
všetci zmiznú preč. Tisíc kvietkov plných holubov odnesieš za oceán. Dlhú cestu poletia, až kým vrátia sa vždy presne tam. Tisíc kvietkov plných holubov odnesieš za oceán. Dlhú cestu poletia, až kým vrátia sa vždy presne tam, kde si ich odbraný vzal. Kozviatočka maličké, otvorte, že mamičke. Mlieko niesiem v kapsičke a vymienko v mrkvičke. Koza je moje meno a mám v hlave seno. Kozviatočka maličké, otvorte, že mamičke. Čo? Zase si tu vočisko. Nás neoklameš, vieš. Hlas síce máš tenčí, ale ešte stále nie taký, ako má naša mamička. No dobre, spoznali ste ma podľa hlasu, ale pesničku som zaspievala správne. Však A veru nie. dokáž mi to. A dokážem, vieš, mamičkina pesnička znie takto. Kozviatočka maličké, otvorte, že mamičke. Vnášam vám mliečko, sladkú mrkvu v kapsičke a na rožkoch na hlave čerstvé seno voňavé. Kozviatočka maličké, otvorte, že mamičke. Juj, ty si ale hlúpa, Lizinka, veď teraz si Luka pesničku naučila. Ale kdeže, ja som ju predsa vedela. Len som vás skúšala, či sa nedáte oklamať a teraz rýchlo otvorte šup šup. Cheboučko, aj keby si pesničku vedel odpredu aj odzadu, nás neoklameš. A teraz hýbaj kade ľahšie. Počuješ? Aby ťa aj s mudrákom. Och, no čo? Musím ísť opäť ku Kováčovi.
Jaj, lebo si mi rovno znákovi ušiel. A čo, už ti otvorili dvere? Kto? Kde? Aké dvere? No predsa spev okole. Jaj tak, spev okole. Ale tikuj a zbytočne sa nevypýtuj, lebo mi už cigáni v buchu vyhrávajú. Jaj, nuž teda dobre. Ďakujem ti, Kováč. Zachrániš ma pred smrťou od hladu. Neďakuj a radšej zaplať. A teraz budem šmúriť ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schovaný, neschovaný, idem. Micinka si schovaná pod opálkou. Lízinka pod vrecami, drti ti noha. Nestihla som sa schovať. Rýchlo si počítal. Kde je Capko? Schoval sa až po mne. Ani ja neviem kam. Niekto klope. Kto je tam? Kozliatočka mamičke, otvorte, že mamičke prináša vám mliečko, sladkú mrkvu v kapličke a na ložkovi na hlave sa seno voňavé. Kozliatočka mamičke, otvorte, že mamičke. Mamička, mamička prišla, rýchlo otvárajme dvere. Tak, už ťa mám. Pomoc, mami, je tu vlk. A teraz ťa zožeriem. Nejde to ešte raz. Do frasa. Ten Kováč mi tak na tenko hlas vykoval, že teraz ťa nemôže zhltnúť. No nič to. Strčím ťa do mecha a zožeriem ťa, keď sa mi hrdlo opäť rozťahne. Bezočivý Capko, ktorý sa mi po celý čas vysmieval. Pravde! Kde je? Nevieme, ani my sme ho nevideli. Nevedeli sme ho nájsť. To by ste nevedeli. No nič to, veď ja si ho nájdem. Aj keby som mal celú chalupu prevrátiť hore nohami. To sú ďalšie kozičky. Do mecha! A ten kyšku s prefíkami, kde sa len mohol. Ejha, koza sa vracia, musím rýchlo zmiznúť, ale kade, koza rohata pred dverami a ja v izbe. Neveštite! Ujdem cez okno! Čo je to? Dvere do korán. Kozliatka, kozliatočka moje, kde ste mi? Kde ste sa skryli? Všetko poprevrácané a na dláške stopy vlčích pazúrov. Či som vám nevravela, aby ste nikomu neotvárali? Ach, ja nešťastná. Mamička, bol tu vlk, ale ja som ho tu nevpustil. Capko môj milený, aspoň ty si sa mi zachránil. Vlk sa naučil tvoju pesničku, aj hlas si dal stenčiť, aby sa podobal na tvoj, ale ja by som mu aj tak neotvoril, lebo som bol ukrytý v peci. Kým som stihol zakričať, kozliatka ho vpustili dnu a mňa hľadal, ale do pece sa nepozrel. Ach, moje úbohé kozičky, vlk vás oklamal, zožral. Ale nezožral mamička, Kováč mu tak na tenko hlas vykoval,
nemohol prehltnúť, iba ich strčil do vreca a odniesol. Tak oni mi žijú? Žijú, mamička. No počkaj, vočisko, nohy síce máš rýchle, ale ja mám rýchlejšie. Stoj, vočisko! Kmotrá koza, a ty sa tu kde berieš? I hneď pust moje kozičky. Tvoje kozičky? Ja nič neviem o tvojich kozičkách. Tak otvor to vrece, inak pocítiš moje rohy. To radšej nie. Ber si vrece a radšej dovidenia. Veľmi sa ponáhľam. Už bežím. Bežíš tak, aby sa ti lepšie bežalo. Tu máš, na, a ešte pohľadne na cestu. Tu máš, na, a ešte príučku. A ešte jednu pamätnú, keby si chcel opäť ku nám prísť. Ja nie, no veď boli kozička. Už sa tu vás neukážem, len ma nechaj. Kozliatka, nebojte sa, už môžete vyliezť z vreca von. Mamička! Mamička, strašne sme sa báli. Mami, to bolo hrozné. Ej, vy mali ste šťastie, že sa to dobre skončilo. Treba hýbať nielen ušami, ale aj rozumom, tak ako Capko. Na budúce už dáme väčší pozor. Otvoríme, len keď nám zaspievaš pesničku. Naozaj iba ty. Si hovoril, čo z tých detí bude. Nikto nevie, ale naozaj, čo z nich je teraz? Skvelí herci, skvelý tím. 10 detí v škole. Naozaj 10 krásnych, šikovných detí. A ďakujem učiteľom, ktorí sa o nich starali. Chcem poďakovať naozaj, poďakovať zo srdca tým, ktorí pripravili program, či to boli materská škola, základná škola, hudobný odbor, tanečný odbor. Či to sú poslanci, ktorí vám nachystali koláč a kávu. I vám všetkým, ktorí ste prišli, lebo bez vás by to bolo také o ničom. Takže srdečne ďakujem všetkým, ktorí ste prišli a všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom prichyčnili o to, že dnes sme tu, sme spolu a strávili sme krásne popoludnie, dokonca aj tým pekárkom, ktoré koláče upiekli. Ďakujem pekne ešte raz, verím, že o rok to bude ešte lepšie ako teraz.